Takže zľavy, prístroj na diagnostiku, no to je ono. Nazdar, Ronaldo. Bolo otvorené, dúfam, že nevadí, že som vošla. Larisa, a s loptou, oh, chceš mi ju hodiť do hlavy? Nie, prišla som ťa uniesť. Nie. Mám novú taktiku na Míšu, no a potrebujem pomoc asistenta. Akú taktiku? Tak futbalovú. Veď kto by mi mohol pomôcť, ak nie najlepší futbalista z Krivého? Ale tak... Míša vyzerá, ako vyzerá, je ako pingvino a ja sa o neho bojím. Hej, rád by som ti pomohol, ale mám tu nejakú prácu. Ale Krišo, veď vonku je tak pekne. Sľúbil som to Petre. Tak aspoň na chvíľu, potom to dokončíš. Svet sa preto nezrúti. A dobre mi padne sa trošku rozhýbať, ha? Paradzina! Inak, Krišo, našla som ťa na nete. Kde? No, vygooglila som si ťa a ukázalo mi článok o turnaji v Košiciach. A máš tam aj fotku. Vyzeráš dosť fajne. Ty si ma vygooglila? Wow. Hej, ale futbal, kvôli futbalu, veď milujem futbal. No tak prosím ťa, no šup, švihni si. Áno, hneď sa prezlečiem a som späť. Jasné.